Ženy príchodzia a milí kamaráti sú podporovatelia. Dovolte mi privítať vás na poslednom tohto školsko-ročnom, aby som to presne zadefinoval, podujatí nášho občianskeho združenia Martiny Bebiakovej Jobbis Club. A je to vlastne také vyvrcholenie nášho prvého roku týchto akcií, kde sme sa snažili vám priniesť zaujímavé osobnosti, zaujímavých ľudí z biznisu, zo spoločenského sveta do škôl a teda zabezpečiť nejaký transfer inovácií. Ako všetko na svete má svoj vývoj, svoje smerovanie, takisto sa vyvíjame a my, tak cez prázdniny chceli by sme preformátovať naše pôsobenie nášho občianskeho združenia a verím, že v septembri akciou, ktorú plánujeme, tak vás potešíme, pritiahneme vo väčšom meradle a teda vieme, alebo budeme vám vedieť ponúknuť nejaký lepší, zaujímavejší formát a tak ďalej. Preto by som vás chcel poprosiť, aby ste sa potom ešte skontaktovali s našou veľkou pomocníčkou Emkou. Ukáž sa. Aby ste jej dali potom kontakt na seba, lebo ja by som vás potom požiadal o spätnú väzbu, o nejaké nápady, ako by sme mohli fungovať, ako by sme mohli byť zaujímaví pre vašu generáciu a nejak vám priniesť niečo, čo sa vám nie že nedostáva, ale chceli by ste ešte viacej. Takže na tomto poslednom podujatí vám chcem predstaviť športovca, biznismena, podnikateľa, špičkového kamaráta, zaujímavého rečníka a vtipného spoločníka, pána Zoltána Makaja. Zoli Makaj, ak si ho môžem dovoliť takto familiárne volať, to si myslím, že po tých rokoch môžem, tak Zoli Makaj, možno viete, možno neviete, je prvým Slovákom, ktorý sa pokoril Lamanšský prieplav, alebo sa pozriete z druhej strany, tak anglický kanál, tak sa to volá, lebo to je jedna voda, ktorá má dva názvy, takže keď si myslíte, že je to niečo easy peasy, tak chcem len povedať, že veľmi málo plavcov toto dalo. Zoli bol prvý zo Slovenska a viac menej plávaniu sa venuje doteraz. Už viac menej z tej takej tej trénerskej funkcie, ale samozrejme v štafetovom plávaní je stále akčný a čo ho sledujem, tak Zoli má aj svojho nasledovníka, teda syna Marka, ktorý ide v jeho šlapajach. Samozrejme nie je to plávanie, čo definuje Zoliho. Zoli je aj úspešný podnikateľ. Dlhé roky strávil v nadnárodných poisťovacích spoločnostiach, kde si prešiel rôzne pozície a teda svoje, by som povedal, vedomosti zúročil v tom, že si založil vlastnú maklérskú spoločnosť. Okrem toho je aj člen prezídia Slovenskej asociácie prostredkovateľov poisťovníctva, takže o poistení, ak by ste niečo potrebovali, samozrejme máme tu špičkového odborníka. Takže aby som už zbytočne nemlel pántom ja, tak dám mu príležitosť len čisto v rámci jednotlivých technických krokov. Bude to mať dve časti. V prvej časti Zoli povie niečo o sebe, o svojej ceste, ako si prešiel od študentských lavíc cez kanál La Manche až po biznisové prostredie. A v tej druhej časti využijeme teda výdobytky modernej doby, alebo kedysi sa hovorilo o vedecko-technickej revolúcie. A dal som príkaz chatu GPT, respektíve perplexity.ai, aby naštudoval si niečo o Zolim a teda vygenerovalo 10 otázok, ktoré pevne verím, že ich odpovede budú zaujímať nielen mňa, ale aj vás. Takže ďakujem, že ste prišli ešte raz. Zoli, tvoje miesto. Dám ti čestný oznak. Dobrý deň prajem, tak Juraj ma už celkom explicitne a extenzívne asi predstavil. K tomu ešte asi bude ešte viac tých slajdov, ktoré tam sú. Kľudne ma
prerušte alebo sa pýtajte, keďže je tu pomerne málo ľudí, tak vieme aj interaktívne po prípade odpovedať na niektoré otázky, ktoré by vyslovene vyšli z toho celého. A môžeme po prípade... Jasne, čiže barščo, ale akože netreba sa báť, nekúšam. Hej, čiže možno k takému, že plavecké, že čo všetko a ako, od asi 13 rokov, čo je už pomerne asi dlho, keďže mi už pomaly bude 50, tak akože som ešte za mladý bol, že víťaz českého pohára v zimnom plávaní, čiže otužujem, zakladali sme s tátinou Žladové Bratislava, čo už je tomu 25 rokov pomaly, kde pôsobil Martin Babiak, to je operný spevák, neviem nakoľko, kto ho ešte môže poznať, ale už nie je tak známy, ale u tých starších to meno bude rezonovať. Potom v ďalkovom plávaní na majstrovstvách Českej republiky som bol tretí na 25 kilometrov, čiže takých tých 24-5 rokov dozadu som bol taký akože veľmi aktívny športovec. Vyvrcholilo to samozrejme potom tou preplavou cez La Manche ako soloplavec, prvý zo Slovenska. A ďalej, čo sme ešte tak všeličo mali, že bol som členom šesťčlennej štafety cez La Manche, potom v 2016 a v 21. sme plávali ešte takú šialnosť, že Severný kanál, čo je medzi Škótskom a Írskom, a tam sme išli 4 tam a naspäť. Znamená štafeta, aby som to aj tak dovysvetlil, že 4 chlapi sa postavia na člne a každý pláve hodinu a striedame sa stále dokola. Čiže dané to poradia, prvý, druhý, tretí, štvrtý, máte 3 hodiny na odpočinok a tam sme išli tak rýchlo, že teda sme v Guinnessovej knihe rekordov, to sú vlastne tie placky dolu. To je k takému plaveckému, čiže také všelijaké šialenosti mimo bazénu a na otvorenej vode. Čo sa týka trénerského, tak od toho 2001. som bol na La Manchi už asi 18 krát, ani som to veľmi nepočítal ako tréner alebo doprovod alebo sám ako plavec ešte niekde v tej tabulke. A sú tam zaznamenané veľmi akože úspechy, veľa v prvých rokoch väčší záujem bol v Českej republike, čiže tieto mená Jan Příborský, Čech, Ríšo Handa, Filip Pytel a podobne, tak vlastne som koučoval veľa českých ďalkových plavcov, keďže sme sa stretávali na tých maratónoch a bolo to záujem. Potom sa to prebralo aj na Slovensku, potom v 2008 a tam proste potom už akože boli ďalšie všelijaké, ako takíto ľudkovia, ako Zuzka Jusková, prvá Slovenka, potom všelijaké štafety, ktoré potom som tuto koučoval, alebo trénoval a pripravoval, čiže je tam zo pár pekných zárezov, by sa dalo povedať. Profesne, ako Juraj už spomínal, od 2004. som nastúpil po škole do takého sveta biznisu, kde teda som pracoval vždy v špecializovaných poisťovniach. Bolo to vždy akože poistenie pohľadávok, čiže nič smer, že životné poistenia alebo podobne. Patrí to pod priemyselné poistenia a je to veľmi taký úzky špecializovaný druh biznisu, na ktoré aj tie názvy poisťovní asi nikto nebude poznať. Je tam, že Coface, Euler Hermes alebo Credendo a ešte nejakú časť robí Exim banka, ktorú možno niekto ešte pozná, ale akože sú to nie veľmi známe poisťovne a sú úzko špecializované, robia len proste ten jeden produkt. Jeden čas som mal plné zuby práve toho poistenia pohľadok, tak som prešiel do klasického úpisu rizik, to znamená, volá sa to po anglicky, že underwriter. Bolo to na jeden rok v QB, až kým ma zase nestiahli naspäť do jednej ďalšej poisťovne pohľadávkovej. Ale čo robí underwriter je vyslovene, že pozrie budovu, pozrie si všetky technické parametre, ktoré mu dodajú a nacení v princípe, že za koľko sa tá budova bude poisťovať. To znamená podľa veku, bezpečnostných štandardov, materiálov, ja neviem čo všetko možného. Vyhodnotí, že OK, za to tu budeme pýtať 10 alebo 16 000 eur. Že toto bol taký veľmi zaujímavý job, kde som sa celý ten rok, čo som tam bol, učil. A bolo to také akože obohatenie. Veľmi dobré. Potom som ešte bol
v takom vrcholovejšom manažmente ďalšie poistenie, jak som spomínal, poistenia pohľadávok, a potom som sa naštval a išiel som už po svojej línii a ma korporát prestal baviť. Jednoducho môžem to možno aj neskôr rozvieť, že čo bolo takým tým úplne posledným takým bodom, čo pretiekli kvapky. Ale akože dá sa povedať, že už pomaly 10 rokov som vo vlastnej firme a spokojný. Mimo toho teda akože v rámci asociácie SASP, to je Slovenská asociácia sprostredkovateľov poistenia, tam som bol členom skoro od začiatku. V Národnej banke alebo v nejakých legislatívnych konaniach sa snažíme presadiť rozumné veci, ktoré nám majú pomôcť ako celej profesnému zastúpeniu. Čiže to sú také aktivity, tam hlavne riešim IT časť a keď tak ešte iné nejaké legislatívne veci, ktoré tam budú, ale s tým hlavne pomáham. Dobre. Kam by sme prešli teda, by bolo, že spájanie svetov ľudí, aby sme sa nejak zorientovali k tomu plaveckému prejdeme. Každý ten blok je potom takto prerozdelený. A La Manche, alebo teda English Channel, jak to volajú Angličania, kde sa to nachádza, o čom to je. Je to tento kus vody, ktorý v najúžšom mieste medzi túto Dover a Folkestone a Calais má 33 km vzdušnou čiarou. Je to pomerne veľký kus sa s tým popasovať. Bežnému človeku, keď sa nachádza niekde trajektom asi v polke a pozrie sa aj doprava, aj doľava, tak je to také nepredstaviteľné, že niekto sám proste skočí do vody a prejde na druhú stranu. Niekto bol už v Anglicku letecky alebo trajektom. OK, trajektom kto bol? Takže akože je to dosť dlhá cesta aj tou rýchlou loďkou technicky, čiže no, k tomu ešte tak historicky 1927 bola založená asociácia, ktorá reguluje ako keby tie všetky pravidlá a preplavby a registruje vlastne všetkých ľudí, čo to preplávali. Čiže sú tam dva také symboly, že teda Doverský hrad a maják na Cap Greene, čo sú tie dva najbližšie body. Je to tak, nazveme, toto sú tie reálne fotky toho. A toto je kapitán Matthew Webb, ktorý 1875 ako prvý človek to vôbec preplával za nejakých vyše 22 hodín. Druhý, tretí pokus. A ten celý No tá busta, hej, tam hore tuto, je to také... Ne. A ten začal celé toto akože šialenstvo proste a tak, takže je to také, že akože výzva do života sa hecnúť. A aké tam čaká tých plavcov rôzne prekážky, alebo čo tam niekoho, kto sa vôbec zaujíma tou myšlienkou, zaoberá, tak je tam, že teplota vody, príliv, odliv, silné morské prúdenia, počasie, vzdialenosť pre toho plavca, alebo nepláve úplne rovno, práve vzhľadom na ten príliv, odliv. Je tam veľmi hustá lodná premávka. Okrem tých trajektov, ktoré chodia hore dolu, tak akože je to veľmi hustý, ako keby, alebo jeden z najhustejších bodov lodných, kde teda aj voda je veľmi plitká a sú to nebezpečné vody, čiže nie je to také akože aj pre lode len také jednoduché. A samozrejme sú tam medúzy a iné všelijaké prekvapenia. Samozrejme ten plavec tým, že tam strávi zo pár hodín v tej vode, tak akože je treba ho aj vykrmovať, čiže je tam zahrnutá nejaká stráva alebo podobne. Ako? Mne je konkrétne 11:22 a rekord sa posunul práve predminulý rok na 6:47, myslím. A najdlhšia preplavba akože jedným smerom bola, že 26 hodín. Čiže je to veľmi, veľmi, záleží od toho, jak je ten plavec rýchly, ale ešte viac záleží na tom počasí, lebo je iné plávať v hladkej vode, a keď je hmla napríklad, alebo keď sú proste 1,5 m alebo 2-metrové vlny, alebo sa tam ešte na pár hodín strhne búrka a človek sa tam mätá v 3-metrových vlnách a stojí na mieste, alebo keď tak ešte prúdy unášajú dozadu práve ten odliv, čiže
je to trošku o takom šťastí. Tým, že tie termíny sú na 2-3 roky dopredu, si treba buknúť teraz, že by som išiel o 2-3 roky neskôr na ten pokus, tak sa nedá vôbec dopredu predikovať, aké bude počasie. Proste človek tam chytí nejaký taký slot a v ňom čaká na to, aby bolo dobré počasie. No jasne. Pláve sa už od 96. roku z Anglicka do Francúzska, práve preto, že Francúzi tým, že není vzali si to pod krídla Angličania, keďže akože ich človek bol prvý, ktorý to preplával, asociácia je v Anglicku, čiže oni regulujú a vydávajú certifikáty a tak ďalej, čiže Francúzi technicky tak s takou nebôlou to akože dovolujú. Dokonca je tam aj taká špeciálna výnimka, že aj človek bez víz môže vystúpiť, keď dopláve La Manche na francúzsky breh, napríklad Číňania, ale do 5 minút sa musí opustiť a ide naspäť. Čiže vždy tá loď doprevádza toho plavca, dopláve, vystúpi a vlastne keď sa odfotí, tak sa odfotí a potom akože musia ísť naspäť. Je to taká dosť veľká výnimka, je to taký zaujímavý bod toho celého, že nemusí sa pásovo odbaviť alebo podobne. Asi áno, ale je to tá výnimka. Potom druhá vec je, že keď sa pláve two-way, to znamená non-stop tam a naspäť, tak vtedy sa pláve aj ten opačný smer. Napríklad jeden z prvých Čechoslovákov, František Venclovský, plával z francúzskej strany do Anglicka. Čo považuje sa to za jednoduchší smer, vysvetlím neskôr, keď ukážeme mapu. Príliv, odliv. Veľa ľudí si to nejak nevie u nás predstaviť, keďže nemáme more a veľa ľudí pozná more z Chorvátska alebo z Stredozemného mora. V Anglicku príliv, odliv znamená 5 až 8,1 metra, ktoré sa vlastne hladina zmení za 40 až 50 minút odíde v more. Čiže tieto dve fotky, tento most je rozdiel 40 až 50 minút. Samozrejme v iný deň, ale to len ilustruje to, že doslova tuto, keby skočil z toho, tak to je proste akože brutálne veľa vody. A tuto je vlastne vidno, že prístav vo Folkestone, keď je napustené, nazvime to tak, alebo príliv, a takto to vyzerá, keď je odliv. Čiže v Chorvátsku máme, že polometrový príliv, odliv plus minus, tuto vie to byť až 8 metrov. Hej. Čiže tá masa vody, čím je ovplyvnená samozrejme gravitáciou mesiaca, jak je roztočená Zem a vlastne mesiac ťahá za sebou tú masu vody. A toto sťažuje tým plavcom to prekonanie, lebo proste príde a odíde a vás to proste ťahá. Predstavte si, že by ste boli v 8 metrov hlbokom bazéne, alebo aspoň tých 5, sedíte hore a za 40 minút ho vypustia. No proste tam, keď ho vypúšťajú, tak tam sa ocitnete. A je to taká masa vody, že tie prúdy majú 20-25 km za hodinu rýchlosť, je najsilnejšie. Aj práve pri francúzskom brehu. Čiže to je presne tá masa vody, že 8 metrový stĺpec a akože ide. No, technicky to není až také dramatické, ale je to silné. Čiže ešte k tomu, aby som dodal, tie loďky samozrejme, na ktorých toto je jedna z tých doprovodných lodí, ktorá mňa doprevádzala, to bola Viking Princess jednotka. Keď si všimnete, ani jedna nemá ako keby ten keel alebo takú to závažie dolu, ktoré by vyrovnávalo tú loď, ako mávajú plachetnice alebo ostatné lode. Je to z toho dôvodu, že keď teda je vypustený prístav, tak by všetky ležali úplne nabok, čož by im tam urobil bordel v tej kajute. Čiže niektoré majú dokonca aj takéto podporné železa, niektoré to nemajú, ale majú proste dno ako klasický lavor alebo taký pekáč. Tým pádom, keď ide nejaká štafeta na tú loď, tak tá loď sa hojdá o mnoho viac. Tie lode, ktoré majú dolu závažia, akože režú tú vodu viac a proste majú stabilitu. Tieto sa hojdajú ako škrupinka a samozrejme má to potom vplyv na to, že ten podporný tím, ktorý krmí toho plavca, alebo naopak tá štafeta, jeden z tých 6 štandardne, potom trpia morskou chorobou, a to znamená, že krmia rybičky. Tuto sú také krátke videá, že čo a ako zatiaľ nebudem púšťať, keď tak sa k tomu vieme vrátiť, ale tu je vidno, že keď teda sú také 4-5 metrové vlny, tak toto je taký gejzír asi 8 metrov, jak to narazí na stenu a
Vie tam byť veľmi akože divoko, kde už ani lode by nevyšli von, lebo proste, môžeme to pustiť, tu bude. Toto je také, že neplávateľné a tu vidno presne tú malú loďku, ako sa tam hojdá a proste nechcel by som byť vtedy na ne, ale akože to sú také vlny plus minus 2-2,5 metra vysoké od toho dna až po tú výšku a plával som už aj v takom, lebo nás to zachytilo pri francúzskom brehu. Spôsobuje to doslova to, že tá vlna vás vie otočiť normálne, že plávate kraula a vás to vyhodí a zrazu ste na znakách, čiže není to veselé, je to proste boj doslova. Toto je také akože niečo kľudnejšie a o tom tu vidno, keď bola nejaká veľká akože búrka. Tým mapkám a teda dá sa povedať trajektóriám, ako tí plavci idú z toho Anglicka do Francúzska, je to také slabšie. Toto bol jeden z neúspešných pokusov. Tuto tie bodky sú po hodine, zapisuje pilot, že kde je pozícia a tu je vidno, ako ten prúd vlastne tuto pri Francúzsko strhol a tu vidíte, že vôbec za tých 1, 2, 3 hodiny sa nepohol vpred smerom k Francúzsku. Ten prúd doťahol takto ďalej a tým pádom, že tuto máme ešte úbieh a breh, tuto to vidno lepšie, tak vlastne by už mal na nekonečnú. Toto sú tie tiež vlastne prúdy, že ten plavec stále pláva ako keby vektorom smerom takto, len tie príliv, odliv ho odnášajú a tuto napríklad má už možno 200-300 metrov do cieľa, minie to, ale potom tuto, keď musí mať dostatočnú rýchlosť výjsť z toho prúdu von, aby sa utrhol a dal do závetria, hej. Táto krivka, toto je tá moja, tých 11.22. Tým, že v tej som bol relatívne rýchly, tak je taká rovnejšia. Je to aj o tom, že aký chytíte príliv odliv. Čiže tie ako keby čiary, aké sú dlhé, že kto koľko ako keby že naplával, ono vám ten odliv trochu pomáha na začiatku, ale vás aj unáša. Na druhú stranu tu ho ešte niekde chytíte, čiže asi tak, toto tiež tá krivka, že vlastne akože trafil to ešte na cíp. Toto bolo, že nejaký neúspešný pokus, toto neviem, či bude John Webb a Richard Blatný, ktorý to plával asi 96, také niečo, hej, 41 kilákov, jeho takto nieslo pozdĺž brehu až do Kale, skoro do prístavu. Čiže samozrejme aj tí piloti od tých 1875 si skúmali ako na to, vymýšľali, že čo s tým a kedy začať a ako s tými plavcami. Čiže je to samo o sebe veľká veda. A je to aj na tom odhade toho počasia, lebo ako náhle chytíte veľké vlny, tak je to podstatne dlhšia zábava. Jak som spomínal, jedno z najfrekventovanejších miest, takto vyzerá tá doprovodná loď, ktorá je pomerne veľká, to má asi tak 13-14 metrov na dĺžku a takéto paneláky tam chodia úplne bežne a je ich pomerne dosť. Tuto sú ešte možno nejaké iné všelijaké rôzne lode. Z času na čas tam je vidno aj také tie, jak sa volajú tie lode, ktoré nosia lietadla. Aj Rusku som tam raz videl. No taký aircraft carrier, neviem, jak sa to volá po slovensky. Lietadlová loď. Čo tam všetko môže stretnúť plavce, že takéto všelijaké fajné medúzy. Takto vyzerá potom to poprhlenie. Z času na čas tam pláva aj pol kontajnera alebo všelijaké dosky. Toto je seaweed, to sú také tie morské riasy, ale v takom akože fakt ústnom poli, čiže cez to akože prechádzať, kde neviete do čoho capkáte, akože nie je vôbec výhra. A samozrejme bordel, špina a všetko možné iné, čiže to je plast, áno, taký akože iný. A toto je ukážka toho, ako sa krmí plavec. Buď sa mu to podáva z hora ešte za starých čias, teraz už sme vymysleli takú nejakú novinku, jak sa zberajú marhule, taká zberacia tyč, tak namiesto toho košíka tam dávame poháre. Presne tak, čiže jedlo, tuto je tam akože hlavná zložka je jontový nápoj, cukor, presnejšie maltodextrín, piškoty, energetický gel, banány, všetko v jednom, všetko naraz vypiť. Čím kratšie sa zdržovať, lebo kým ten plavec stojí, tak ho unáša prúd. A čím častejšie sa krmí, tým dlhšie sa to naráta za tých, 12 hodín alebo 16, keď má plávať, tak
proste každá zastávka, čiže zastávka je ideálne minimalizovať na tých 10-15 sekúnd, čiže prvým logom si človek vyplachne pusu, lebo má plno soli koncentrované v puse, vypluje to, potom samozrejme logne to čo najviac do seba a ide ďalej. Asi nie. Aj Captain Web mal nejakú kuráciu polievku ešte na začiatku. Jasne. To sa bez toho nedá. A akože samozrejme okolo výživy je celá veda a každý používa nejakú inú zmes, ale najzákladnejšia je vždy najlepšia. Toto je ukážka toho, jak to vyzerá, keď teda je morská choroba. Není tam vidno tú šablu, aby sme to nazvali takto, ale akože ide to tam veľmi často a ten človek akože tak trpí, že radšej by zomrel. Normálne to je strašne zlé. Človeka napína, už není čo, ale stále ho napína, je úplne zoslabnutý a je ako koža z medveďa, že ho niekde zavesiť a tam proste trpí až času na čas si odpluje. Tak to vyzerá takéto mazanie pred plávaním a potom na lodi akože tiež není extra veľa miesta, čiže tam sú všelijaké tie fľašky s tým a tam sa to mixuje. Celé sa to hojdá, čiže není to vôbec zábavné. Ten náter to je lanolín, je to hustejšie ako vazelína, robia sa z toho krémy. Inak normálne ide to kúpiť len v univerzitných lekárniach, lebo z lanolínu sa vyrábajú aj ostatné krémy, je to hlavná zložka toho. Je to výťažok z oviec, aj to tak trošku smrtka. Není to na chlad, ako by si veľa ľudí myslelo. Je to na to, aby sa neodral pod pazuchami, na krku, medzi nohami, ak sa odierajú. Vzadu ešte proste je to proti oderu, doslova oder. A tým, že je hustejší, tak vydrží dlhšie. Vazelína vydrží na maratóne ako podľa tej vody, lebo tie riasy sú tie, ktoré odierajú hlavne, alebo ešte slaná voda, tak to vydrží pár hodín a toto vydrží až 10 a viac hodín. Áno, prvý pocit je z toho, že je to teplejšie, ale je to neživá hmota, čiže ona prechladne za prvých 50 minút, čiže má to aj ten efekt, že... No áno, prvých 5-10 minút, ale to prechladne a už to potom... A ono dokonca, jak plavec ide, tak tým, jak ho rájbe voda, tak po 10-15 kilometroch to je normálne akože zoblované. To sa tiež nezdá, alebo na konci La Manchu akože bude vidno jednu z tých fotiek, že ten plavec akože má tam tú vrstvu, ale podstatne tenšiu ako na začiatku. A ako sa to všetko spája a poprepája je tento slajd. Čiže celé je to o prekonávaní prekážok či už v športe alebo v biznise, je to stále jedno a to isté, len iný odtieň farby by som to nazval. Či už v súkromnom živote, športe alebo teda v biznise. Dobrá rada je, že každá maličkosť pomáha aj na La Manche, to isté platí aj na prípravu na biznis rokovanie, prečítať si o tom partnerovi čo najviac, byť na ňo pripravený, mať nejaký odhad aj dobrý. A aj na La Manche je to presne o tom, a takisto aj v biznise, buď ten biznis získate alebo nie, čiže je to buď jednotka alebo nula, nie je nič, že 60% niekto prepal La Manche, tým sa nikto nepochváli. Alebo možno aj áno, ale proste nedal to. Bodka, výsledok je, že buď 1 alebo 0, čiže binárna vec a stačí proste akože sa vyslovene akože dôkladne dobre pripraviť. Stačí, že niekomu zatekajú brílky alebo ja neviem, do ucha mu zateká. Proste úplná drobnosť vie rozhodiť a znemožniť celý ten úspech. Fyzická, mentálna príprava sú kľúčové, dokonca až nevyhnutné, to znamená, že bez toho tréningu ten jednotlivec ani štafeta nemajú vôbec šancu to proste dať, lebo je to 33 kilákov, možno niekto zápla 1, 2, 3 kiláky tu z tej miestnosti, možno niekto aj viac, ale proste to nejde bez tréningu. A potom samozrejme tá mentálna príprava je, ešte niekde sa k tomu dostaneme, to je tiež to, že ísť do nejakého projektu, že je tam veľmi studená voda, plus minus 16 stupňov a budem tam vyše 10 hodín, je pre niekoho, alebo 33 km mám plávať, alebo aj 15. Je to také, že OK, to je nemožný task, alebo nemožná nejaká vec. Treba si ten problém vždy rozdrobiť, ísť hodiny na hodinu, pozerať sa na to, že nie na ten veľký balván, ktorý je predo mnou, ale začať tými malými čiastkovými vecami a na nich potom konzistentne pracovať.
Čiže nastaviť si fakt vysoké ciele, niekedy aj zdánlivo nedosiahnuteľné, nebáť sa dotknúť hviezd, dream big, ako to hovoria Američania, a potom sa nevzdať. To je ešte dôležitá vec, lebo človek musí byť perzistentný v tom, že stále akože makať na tom svojom projekte, na tom svojom sne. Možno, jak to aj tí reperi hovorili, že proste stále ísť za tým, nevzdať to, jednoducho. Čiže potom je to aj akože tvrdo mákať na tých tréningoch a proste šlapať ďalej. To je to prepojenie športu s biznisom proste. Ja som vo firme sám, nechcem mať ďalších ľudí a čo si neurobím technicky, tak to neexistuje. Čiže od najmenších formulárov alebo nejakých vecí, ktoré mi uľahčujú potom každodenný nejaký biznis, tak na začiatku som sa dosť namakal. Teraz je to už easy, lebo vyťahnem formulár, ale je to presne o tom, že potom človek vie zúročovať aj napríklad tým vzdelaním, ako keď sú mladí ľudia, že naučím sa jazyky, ešte idem na nejaké školenie, alebo prídem aj sem a minimálne následom 2-3 nápady, ktoré ma vedia posúvať dopredu. Je tá súčasť tej prípravy a ten mindset po slovensky, akože takéto nastavenie, že OK, toto a toto chcem dosiahnuť. Dôležité je potom ešte aj vedieť, že prečo to chcem dosiahnuť, hej, že aký je ten taký hlavný drive toho, že čo, hej, že keď za mnou dojde niekto a povie, že chcem byť slávny a idem prepláť La Manche, tak s ním ani nechcem spolupracovať, lebo ten motív toho, keď tam bude 4 hodinu v tej studenej vode, tak ho tá sláva prejde veľmi rýchlo. Hej, čiže alebo vôbec tá predstava, že sa objaví v novinách 2 týždne bude že OK, vymete všetky telky, ale potom to zásne. Hej, čiže to tí ľudia možno ani nevedia a človek to má robiť pre tú svoju zábavu, šport alebo pre to hecnutie a nie preto, že ja neviem niečo. Myslím si, že nie som slávny, ale ako proste som sa rozhodol, že idem do toho. A vždy aj tá motivácia toho, že prečo niekto si povie v biznise, že chcem dosiahnuť Porsche a na tom chcem jazdiť, lebo mi to bude robiť zábavu. Tak akože choďte si za tým snom, ale potom možno niekto z toho vytriezve a po mesiaci si poviem, tak toto auto žere veľa, manželke to takto trhá krkom, keď s tým pridám a podobne, čiže to už je potom zase iné, ale akože choďte do toho, proste mákajte na to, aby ste niekedy jazdili na Porsche alebo bar v čom inom, hej. Ako som spomínal, veľké veci si porozdeľovať na malé úlohy pri takom, že La Manche, niekto povie 33 kilákov, to je neskutočné, to nejde. Plávame z hodinu na hodinu, z krmenia na krmenie, rozdeliť si aj napríklad cieľ, že dosiahnem miliónový obrad vo firme, tak akože nezačnem 500 000, ale začnem 10 000 alebo prvou 1000 a podobne. Čiže pozerať sa vždy len tie malé kroky dopredu a takto spracovávať pomaličky. Hovoril som motivácia a potom akože ja vždy potrebujem poznať toho plavca, čo ho motivuje dopredu. Čiže toto bol mladý plavec, tak som mu dal, že mladé francúzsky ťa tam čakajú, poďme, pridaj. Keď to nevidno tu, tak tu je taká holá baba, hej, aj s takým rybým chvostom. Čiže to je tá motivácia, čo ho hnalo dopredu v danú chvíľu. No ako komu, no proste je to rôzne, ale akože vždy preto akože je dobre vedieť, že koho čo poháňa dopredu. Hej. Trošku som to už rozviedol skôr. Hlavne vo vlastnom biznise treba byť samomotivovaný, som to nazval ako self-driven. Proste vedieť, že ráno vstanete, ale nemusíte nič urobiť, len potom ani tie prachy neprídu, ani ten úspech. Alebo keď idete, ráno nepôjdete na tréning, nemusíte, ale proste potom ten výsledok bude podstatne iný. Tuto som spomínal tú motiváciu. To isté aj s tým vzdelaním, tréning, príprava. A potom akože samozrejme nie je to tak, že týždeň mákam a potom 2 týždne kašlem na to, lebo v uplávaní aj v biznise podobne každý deň tomu treba prinášať nejaký kus práce, energie do toho, aby to proste nesplasla tá bublina. Teraz tu už prechádzame na nejaké také obrázky a podobné veci, ale môžeme prejsť aj k otázkam alebo k rôznym čomu. Toto je ešte z 2001.
tak to vyzerá ako, že lanolín náťar. Samozrejme dáva sa to babám hlavne tu hore aj dolu, nech sa to nezareže. 2 až 4 roky je príprava bežná. Buď sú to veľmi dobrí plavci, ktorí nie sú otužili, že je rýchli, ale v tej vode by zmrzol, po 2-3 hodinách proste zmrzne, lebo je zvyknutý na bazén. Alebo druhá strana, že je to taký ten tučnejší macko, ktorý je super otužilý, ale nevie plávať. Čiže mal som obidva prípady a u každého iného sa treba na niečo iné zamerať, niečo dotrénovať. Čiže asi tak. Toto je ako keby, to je ešte z 2011. Takto vyzerá už ten francúzsky breh. Toto som ja v 2002 ešte pred štartom, jak ma tréner namazal. Toto je už pri cieli. Tak toto vyzerá po. Áno. Čiže plavca vysadí loďka asi tak 50-100 metrov od brehu, musí si vyplávať na breh, musí byť suchou nohou až na ten suchý breh a potom samozrejme pláve až do Francúzska, kde zase musí vyjsť suchou a potom sa vráti späť tej loďke, čiže kúsok viac ako ten La Manche treba odplávať, lebo to treba vrátiť na tú doprovodnú loď. Toto sú rôzni iní plavci. Maďarský tretí Maďar, čo plával La Manche. Toto som asi, toto je chalanisko, ktorý plával Ianom Thorpom, ak to meno niekomu hovorí niečo, akože olympiáda a podobne v Austrálii. Tento chalanisko plával v štafete a potom tiež Jan Šiborský v 2003 to preplával pod môjim koučovaním. Čiže sú to také akože pekné zážitky, tak toto vyzerá samozrejme po. Je väčšinou úsmev. Toto je taký, dá sa povedať, v našich končinách najväčší borec za kápo. On to v 2004 plával jedným smerom a zatiaľ je jediný suchozemec, ktorý to plával tam aj naspäť, David Čech. Tuto je po tej one-wayke a o 2 roky na to išiel tam a naspäť. Tento pán, to je ten spomínaný operný spevák Ríšo Hánov, alternoval v SNDčku aj Martina Babiaka, tiež otužuje. Nedávno boli chalani, že Youngsters plus 60, lebo už je teda starší pán a plávali ten Severný kanál tiež štafetovo. Je tiež taký ako expert a otužilec. Toto je predtým tu V1 smer. A tuto je to akože už z cieli. Vyšiel to za nejakých 19,55 alebo také niečo. Čiže to je akože najväčší frajer, by som povedal, z tých čo som trénoval. Takto vyzerá to manolín. Je to ráno veľká zábava pri tom natieraní. A tak toto vyzerá potom po. Tuto je možno tá mapka lepšie vidno, a to sme si prechádzali. Môžeme si prejsť aj video, toto je štafeta, ktorú jasne, kľudne. No. Buď plavec dá, že treskne o loď, alebo sa dotkne lode, že proste povie, že dosť. To znamená, že prerušil, lebo sa dotkol nejakého cudzieho alebo niečo. Samozrejme, od toho som tam ja ako coach, že rozoznám, že už je podchladený a bolo by to nebezpečné a treba ho vytiahnuť. Alebo potom ešte najvyššiu moc má ten pilot, ktorý šoferuje tú loď, ktorý sa vyzná v tom počasí a podobne, a kapitán lode. Čiže on môže aj povedať, že on potrebuje zachraňovať inú loď a preto ti to preruší a potom aj toto sa je to v tej zmluve s tým kapitánom napísané, lebo search and rescue, ak ho zavolajú a ide o ľudský život, tak zbalíme plavca, ideme. Ešte sa to nestalo, ale je to tam napísané, lebo to je ich povinnosť. Čiže to je taká námornícka nejaké pravidlo. Čiže aj toto sa všetko môže udiať. Dneska plávu Česi, štafetu už asi majú doplávanú a mali tam taký incident, že do lodného šrobu sa zamotalo lano. Čiže vyplí motor, niekto z tej štafety tam musel ísť, odmontovať ho, odrezať a vlastne ako potom sa plával ďalej. Čiže takéto všelijaké srandičky sa tam môžu udiať. No, tá loď určuje tomu plavcovi smer, lebo
Zem je gulatá, aj keď to niektorí slovenskí politici tvrdia inak. A tým pádom ten plavec vidí ten francúzsky breh asi až od polovičky, lebo je nižší. Dôverské skaly sú 80-100 metrov vysoké, čiže to je vidno z Francúzska už skôr, ale tým, že Francúzsko je nižšie, ale nie sú tam skaly vysoké, tak je ten breh vidno až asi od polovičky. Loď tým, že sme vyššie, tak to vidíme už kúsok pred tou polovicou. No a funguje to tak, že plavec ide, loď keď mu uhýba, tak ide za ňou. Ja vždy plavcovi poviem, že tam je žrádlo, tam sa drž za tým. Keď sa to na ňo tlačí, tak v zásade akože má uhýbať. To znamená, že ten pilot určuje ten smer a väčšinou je to naplánované tak, že ja mu viem povedať, že ako vyzerajú, akú rýchlosť drží ten plavec prvé 4 hodiny, ďalšie 4 hodiny a ďalšie 4 hodiny, ak vedne, lebo on pôjde už stále len pomalšie a pomalšie. To musíme mať odskúšané v podobne studenej vode. Plus tam zohráva to počasie svoju úlohu a on podľa toho naplánuje, ako sa pôjde, ale ten reálny motor je ten plavec, čiže to sa môže ešte meniť. Lebo ak mi zvedne už tu, tak nás bude ťahať úplne inak ten prúd a jedno s druhým. Čiže to je ako vysoká matematika, jak to trafiť. A môže sa to aj zmeniť, lebo tuto býva úplne iné počasie ako tu, lebo rozdiel je vyše 30 kilákov a tu sa môže stať, že bude lokálna búrka, v ktorej sme sa ocitli na 4 hodiny 3-metrové vlny a stojí človek na mieste. Čiže kapitán určuje smer a on aj pozná tie prúdy, príliv, odliv. To zo štafety, toto je prvá Slovenka, čo to prepala Zuzka Jusková z vody. To je asi už z kanála. Doprovodný tým, toto je vlastne priamo už pri Cap Green, je taká kršmička, kde sa dá pristať. Toto je asi jej trajektória, áno. Tiež to má celkom v pohode. Toto je Kevin Murphy, král kanálu, plával to 32 krát. Angličan, čiže oni sú tam doma a on si čaká na počku a skočí na to. Čiže asi tak, ale prvenstvo má baba, 40, neviem koľkokrát to preplávala. Čiže najprv bola Alison Streeter a teraz asi 5-6 rokov dozadu je jedna Austrálčanka predbehla, že má 44 solo plavieb. Toto je tiež druhý, ten bol šéf asociácie a Michael Reed. Tiež 32, oni sa držia akože na rovnako. A typujem, že dlho nikto nebude. Zaujímavá partička, toto je Daviček, toto je Iveta. Hlavačová, teraz sa už vydala iná, ona zaplávala za Čechy svetový rekord 7,25 ženský a drží ho dodnes. Pôvodný plán bola, že mala byť prvou, čo pôjde tam a späť Češkou. Tréner videl, že ide dosť dobre a tak ju začali hnať a úplne tak ju vyšponovali, že ona došla v rekorde a už cestu späť nedala. A toto je Standa Bartušek, to niekedy vidíte na četečke Hlasa, správy ešte niekedy a podobne. Išiel Ironmana na Havaji a podobne. A vlastne toto bol presne príklad plavca, že rýchly, ale mu bola zima. Čiže on celých tých 10, koľko išiel? 10.07, on proste povedal, že trpel, lebo mu bola zima a stále makal. Čiže to je zase akože ten druhý akože pohľad. Táto kočka Julie Bradshaw plávala motýlikom La Manche. Bola to druhá žena, prvá to plávala za nejakých 22 hodín, neviem koľko. Toto bola druhá žena, zatiaľ len žena to dala motýlikom. Áno, celú cestu. Niekde, keď tak na tom kľúči mám aj také krátke videá, jak to vyzerá ten motýlik, není ten krásny bazénový. O 33 kilákov motýlikom ísť není sranda. Čiže ešte môžeme potom prebehnúť na videá. Toto bol druhý Slovák, Jožko Lendacký, žijúci v Prahe. David Meka, jeden z takých top plavcov, vtedy aj hodil, vtedy vlastne netromfol rekord bol, že 7:17 a o 5 minút mu ušiel rekord, ale to bol človečik, ktorý plával 25 kilákov za 5 hodín rovných, čiže svetová špička ďalkového plávania. A všetci tam proste idú, akože La Manche je taký Everest, ktorý akože každý ďalkový plavec chce absolvovať. Toto je taká veľká legenda Chorvátska, Veľko Rogošic. 64 ten chlap plával 4,3 kg za hodinu. Čo dneska ja nedám, hej, akože lebo netrenujem, ale proste
Pri splite plával 200-kilometrové trate a podobné šialenstva a je v takej tej Hall of Fame ďalkoplaveckej. Toto tam máte seka, nejaký chalanisko, to si nepamätám, to boli Mexičanky s nami. Čiže je tam vždy taká celkom fajná komunita ľudí, ktorá sa zbehne. Toto je z radnice, raz do roka, potom po sezóne sa vždy odovzdávajú poháre a ocenenia. Toto bol za prvého za Slovensko, lebo Slovensko, bolo tam, že Československo, ale tak akože som dostal pohár, že prvý zo Slovenska. Táto pani Montserrat Tresras, to je vlastne jej pohár, to plávala Španielka, plávala to kedy v 58. A táto pani Ethel Sunny Laurie bola predsedkyňa taká čestná Channel Swimming Association. V 33. to preplávala. Čiže to ešte, môj táto ešte nežil, keď ono mal preplávané, čiže to sú také akože už nežije teda, ale akože to sú také pekné momenty, keď na radnici sa odovzdávajú takéto veci. Toto bol môj pilot, Rick Brickel, ešte tatino na tej oslave. A toto je zaujímavý človečík, Thomas Gregory. Za starých čias ešte do 88. nebolo obmedzenie veku a on to plával, keď mal ledva 12 rokov, tak. 11 rokov, 330 dní. A potom to zabetonovali, lebo dali, že v pravidlách, že musí mať dneska už plavec, keď ide solo 16 rokov, keď to doplave a pri juniorskej štafete od 12 sa dá ísť. Čiže ja som si tiež myslel, že ho rodičia do toho nútili. Ono technicky ho objavil tréner, ktorý proste ho zobral na Lake Windermere, čo je taká 26-kilometrová plavba a proste stále to pušovali až preplávala manš. Toto bola partička z 2023. ako štafeta. A teraz by sme mohli niekde, toto už po doplávaní, veľká radosť. Keď poznáte taký obchod, že doktor Horák, Daddy asi budeš vedieť, tak tento pán to vlastní. Paolo Maruščák robí koncerty a podobné všelijaké veci, tak ten bol presne taký, že morská choroba len visel na zabradli a grcal. Takže dosť sme sa báli, že či ho prebereme na tú hodinu a chalani akože sa pýtali, že čo teraz, keď on nebude úplne že schopný a že nič, stiahnem mu gáte, dám mu plávky, hodíme do studenej vody, on sa tam prebere. Plus minus to tak aj bolo. Dali sme ho ešte predtým vytrasenú kolu, aby fungoval a magnézium nemá krče. No, tuto budú také rôzne, možno prejdem na ten kľúč, Juraj.